Dobrý deň, vítajte v priestoroch kliniky Kamala Estetická medicína, v ktorej sa môžete dať napríklad skrášliť, ale môžete si v nej budovať imunitu, prísť napríklad na nejakú tú kozmetiku a na množstvo ďalšieho. Týmto sa začína nová séria Kama vlogov v klinike Kamala Estetická medicína v Žiline. Vítajte a teraz vás trošku prevediem priestormi tejto kliniky. Ambulancia číslo 1. Ambulancia číslo 2. A v Kamale nájdete aj takéto príjemné prostredie. Ako som spomínal v úvode, Kamala Estetická medicína nie je zameraná len na estetickú medicínu, či napríklad budovanie imunity, alebo kozmetické zákroky, alebo drobné chirurgické zákroky, ale v Kamale viete napríklad aj schudnúť, či dokonca aj naberať svalstvo. A v našich Kama vlogoch sa budeme rozprávať priamo s majiteľmi, manželmi Babišovcami, s pani doktorkou Ľubicou Babišovou. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. A s pánom doktorom Borisom Babišom. Dobrý deň. Dobrý deň. Musím uznať, že sa vo vašej klinike cítim veľmi príjemne. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Čo znamená slovo Kamala? Kamala je symbol šťastia. Jeden z buddhistických symbolov šťastia, ktoré chceme našim klientkám na našej klinike navodiť. Navodiť pocit šťastia a spokojnosti so samou sebou a cítiť sa o svojom vnútri dobre. Čo je vašim cieľom v Kamale? Hlavne spokojnosť tých našich klientov, šťastie, také zdravé sebavedomie. Čo môžu klienti očakávať po návšteve Kamaly estetickej medicíny a čo naopak neočakávať? Môžu očakávať hlavne prirodzenosť, to je hlavný cieľ našej práce, ostať prirodzeným. Nemôžu očakávať neprirodzené veci, prehnané veci. Nadprirodzené. Nemôžu očakávať od nás to, že naša práca je absolútne 100%. Nemôžu mať prehnané očakávania od procedúr z toho dôvodu, že telo a priori ako také, to je jedno, či to je tvár, či to je telo ako také, nie je symetrické. Požiadavka klientiek často je, aby pravá ľavá strana tela boli symetrické, zrkadlové, idealizujú si často svoje telo, že by to tak malo byť, ale v skutočnosti sa to reálne dosiahnuť u väčšiny klientov nedá. Takže toto môžu očakávať. Čo viete všetko ľuďom vyriešiť, respektíve s čím všetkým im viete pomôcť? Máme to teda aj v názve Kamala Estetická medicína, ale čo možno iné okrem tej samotnej estetiky? No práve skôr prostredníctvom tej estetiky my liečíme dušu. A to je vlastne tým našim cieľom. Ale závisí to naozaj od uhla pohľadu, že čo je estetika, lebo pre niekoho vrásky alebo krivý nos je celoživotný komplex a je to niečo, čo im proste naozaj ako keby otvorí dvere. A pre niekoho je to len taká maličkosť, len taká možno marnotratnosť. Pre niekoho nepodstatný detail v podstate na tvári, že má niekto nie je úplne súmerný nos, je pre niekoho celoživotná trauma, ktorú si nesie napríklad jedna naša klientka 40 rokov bojovala s rozhodnutím, ako si dať skorigovať nos. Prišla k nám a korekcia nosa do tvaru, s ktorým bola ona spokojná, si myslíme, že jej zvýšila jej sebavedomie o 100%. 40-ročný komplex vy ste vyriešili v priebehu 20 minút? 30? Približne. Toto a o mnoho viac viete vyriešiť v Kamale estetickej medicíne. Dá sa skrášliť, byť prirodzený, byť so sebou vyrovnaný, vyriešiť si prípadne nejaký svoj drobný komplex, ale hlavne byť sám so sebou vnútorne spokojný. Kamala estetická medicína má jeden naozaj veľmi pekný slogan a tým je... Keď vyzeráš dobre, cítiš sa dobre, keď sa cítiš dobre, robíš dobre. Toto a oveľa viac viete nájsť v Kamale estetickej medicíne na Hurbanovej ulici hneď vedľa hotelu Dubná skala. Viac informácií nájdete na webovej stránke kamala.sk, rovnako ako aj na
Instagrame Kamala Aesthetic Clinic a rovnako aj na Facebooku Kamaly. Dovidenia do ďalšieho vlogu.